Raz, dva, tri. Čaute, Vančile, to je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry Police Scholarship Edition. V minulom dieli sme sa trošku portli do novembra, kedy bol Halloween. Ale teraz sme už, neviem ako, no v podstate v hre sme v novembri, keďže už je po Halloweene, ale u nás nie. Dobre. A to je asi tak všetko, čo sme robili. A ešte nejaké prkotinky. A už si fakt nespomeniem, ľudia. Pre chvíľkou som akurát splnil hodinu výtvarnú. Takže máme 50% kissing bonus, boskávací bonus alebo čo. A ideme na ďalšiu misiu. Charakter sheets, čo vôbec neviem zase čo znamená, volá čo osoba alebo postava alebo niečo. Ale misia uvidíme aká bude. Poďme. Čo? Aha, ja mám týchto zbiť? No problem. A dobrá pesnička v pozadí. Fakt. Tie soundtracky v tejto hre sú... Soundtrack je len jeden, ale tie piesničky sú fakt skvelé. No a čo vy tu takto? Fajčíme poza školu? Poznámka, vylúčenie zo školy, poďme. Dobre, neboj. Kopať sa do guli takto fakt nechcem. Ale drž hubu, dobre. Presne tak, je to blbé. No nic. A... No tak toto si nemal. Sviňár. Presne tak, choď preč, lebo ja keď sa rozbehnem, teba ani vlastná mater už nenájde. Treba sa mu vyhrážať, pretože inak to nejde. Ty čo tam skubíňaš? Jaj, to máme zobrať. A neviem ani čo to máme brať, nejaké papiere alebo čo to je. Hej. Ale toto je šikanovanie, to čo si robíš? Či dovoluješ? Uhni. Tak. Jen to nejak beží. Ty čo? Teraz jak ho zbijem, on príde a kopne ho. Ty si dobrý, ach. Presne tak. Ani neviem čo povedal. Čo máme za hodinu? Gymnastiku, ajajaj. Nevadí, nestihneme, nevadí. A inak už sa nám sprístupnili misie v meste, takže už pojdem aj do mesta, keďže máme už druhú kapitolu. Hej! Nie! Ja som dobrý. Ja tu len kvety polievam po školskom pozemku. Ale rýchlo bež. Jimmy Cool. To bola dobrá rozprávka na GTX-e. Kto sa pamätá? Jimmy Cool. Taký zuba, ani také veľké zuby mal. Neboj. Aha, vy tu čo? Tu čo sa zastavil? Tak. Pekne ťa pobijem. Tak, rýchlo. Hej, ty zdrháš. Tak, a zbij ho. Zbij ho. Presne tak. A ty čo tam? Však ho buchni tým pravítkom, alebo čo to držíš? To je lama. No, dobre, máme. Dobre, čo teraz? Máme za Melvinom. Nejaké divné meno, ale celkom dobré. Melvin. Nechajte ma, prosím, nie, prosím, ďakujem pekne. Kúpim vám študentskú pečeť alebo nejakú inú čokoládu. Za to, že ma nechal. Tu máš ty, Melvin. Dokumenty. Pán, volá ma pán, takže to už je rešpekt. Presne tak, dávaj prachy, biznis ide. Čevenčis. $10? To je na tú dobu celkom dobre. Dobre, shut up. A teraz si pozrieme, čo máme za misiu. Takže máme jednu, ako, počkajte, ja vám to zoomnem. Takže máme jednu tu. Ale to je strašne ďaleko, tak ideme do školy a splníme si tam tú misiu. Vlastne ma napadlo, že mohol som ísť aj na tú, jak sa to volá? Gymnastiku, ja to budem volať gymnastika. Ale nechce sa mi kašľať takého telocvikára, však videli ste čo v minule dokazoval. Kde je tá misia? Uhni ty dievča. Inak áno, ešte som splnil jednu misiu. Mal som spustiť školský alarm, či čo to? Požiarný alarm. Last minute shopping. Ja aj toto viem čo je. Pozerajte na to.
Fuj, to by som okrcal normálne, keby som vedel, že ako varí henta, keby som bol v tejto škole a videl by som nejaké chrachlanice v polievke, tak ja by som ju ochrachal dvakrát viac. Fuj, kicha do polievky. Aha, počkaj, nehovorila mi, že tu má bicykel. Počkaj, čo my máme vlastne? Ja aj tam má bicykel. Prečo by ho mala pred dvermi školy? Tak ideme na cajgličku. Škoda, že tu ani do auta nemôžeme ísť. To by bolo fajné. Tak. Ideme. Princíp je tu taký istý ako v GTAčku, že keď viacej čiukam do 2TV, tak ide rýchlejšie. No a my máme kúpiť, prosím pekne, tej kuchárke nejaké vecičky, pretože chce ísť na rande. Teda myslím, že chce ísť na rande. Tak jej ideme pomôcť. Oh! Yummy yummy market. Yum yum. Mňam mňam. No, pomeň rýchlo. Naša kuchárka čaká. Čo je mám kúpiť? Ja som zabudol. Počkaj, no. Som tu get meda. Aha! To už je tu pripravené. Je poč... Meso? What? Meso? Tak neviem, či to chce na rande, alebo na čo. Uhni! Akurát pred dvere. Nie zle. Čo robí? On je ožratý tento môj, alebo čo? Lahne si na cestu. Welcome you! Ach, nie som tvoj friend, ani sme si nepotýkali, ty kokso, to čo má byť? Pick up last item, my to máme aj na čas. Som aj vedel, že to je na čas, ale tak... Ah! Tu zaparkujeme. A ideme rýchlo kupovať vecičky. Nakupujeme toto Tesco, nie? Tu nejakú hudbu máš? Bag of laundry. Tak, to čo spravil? Bugnutý gym je dneska nejaký. Take to school. Aha, takže mám ísť na školskú zástavku. Tak rýchlo ideme. Bohužiaľ, pre bicykel si bude musieť dojsť sama. Ah! A skúter, to je ďalšie vozidlo. Ďalšia prepravka v tejto hre. Vespa. Tak, pekný mladý šofér, tak to má byť. Ideme. Ďakujem ti pekne. Tak takýto autobus bol aj v Spider-Manovi. Presne taký istý. Vlastne v Amerike sú také isté, však. Uhnite. Z cesty ide Jimmy. Hej, čo sa tam bijete? Mám tam dojsť ja? Takéto blbosti tu robia. Potom sa čudujú, že ich vylúčujú zo školy. Uhni. Aha, to čo má byť? Aha, veľké dev... To je prvák a deviatáčka. Ale dobre, nechám vás tak. Chlapček pochopí, že na ňu nemá. Že dievčiatko ho nechce. Kde to zas idem? Uhni. Te. Že. Cia. Jemina, mám furt dole hlavu. Však som tu. Čo to, že to má trvanlivosť do polnoci? Ona nemá problém, ona nám tu aj pokazené naservíruje, však čo, aby mala plat. $15. Parada. Tanečky musá byť. That's that. Aha, môžeme ísť k tomu hobovi, bezdomovcovi. Ale, my ideme na túto ťažkú misiu. Hattrick vs. Galloway. Nie, ja to idem ešte rýchlo. Ty čo chceš? Chod do prčíc, nezavádzaj, uhni. Nespravím nič pre teba. Chod si to spraviť sama, aby som mal čokoládku dať do skrinky niekomu. To čo som ja? Ja som tvrdý Jimmy, čo som? Tu nebudem robiť nejaké škôlkarské robotky. Ale riaditeľka, vieš čo? Vieš čo? Chod tam, volať do kytek. Uhni, všetci ma otravujete. See you, čo si Maďar? See ya. Zblázni, toto je ústav, to není škola. Hattrick vs. Galloway. Ach jo. Takže tejto ukážke išlo o to, že
jeden učiteľ pil, je alkoholik. Takže, áno, nie je to ťažká misia. Takže v tejto misii musíme nájsť 3 fľašky tomuto učiteľovi. A priniesť mu ich späť. Pretože on rád pije. Áno, ja. Čo? Ty ma už nepoznáš, ty si dobrá mrcha. Čo mám použiť? Aha, pála, papáme, dobre, dobre. A čo to tu mám nájsť? Tuto, že by to je? Uhni. Nevadí, tak sem pojeme potom. Radšej pojeme tam, kde máme ísť. Teda, kde vieme, že kde to je. Ukáž. Tu, dobre, dobre, a rýchlo preč. Musíme sa ukryť, lebo henty ma dostanú. Jaké som ti ja, decko? Mám sa otočiť. Rýchlo, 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 dúfam, že nevedia, kde som. Fú, dobre, nevedia. Dobre, ideme sem. Na záchody. Hej! Ja som sa len prišiel napiť. Preč, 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 preč. Ach jo, toto je fakt ťažká misia, vám poviem. Hej, nie, prosím ťa, prosím ťa. Nerob to. Ne? Ty čo ma naháňaš? To je učiteľka. To si robí srandu. Aha, už nestíha, už nemá kondíciu. Aha, nájdu ma. A dobre. Aha, išla sa vysšať. Tak ja zatiaľ využijem príležitosť. A pojem dole. Uhni. Zoskočíme z prvého poschodia, však prečo nie? A kde to tu je? Ja sa pamätám, že ja som to kedysi vedel nájsť. A teraz to nenájdem. Ach jo, takéto zdržiavačky. Sú najlepšie. Ale shut up. Aha, tu je to, ja som slepý. To čo bolo za zvuk? Dobre, ešte jedna. A počkej, tu máme banány, to si zoberiem. Aha, to môžem hodiť. Sorry. Prepač, dievča. Fú, ja som jej to viete, kde hodil. Jaj. Také problémy. Ach jo. Tak, ale rýchlo musíme ísť sem a neviem, kde to tu je. Aha, to bude tu. A prečo by ma naháňali na záchodoch? Aha, dobre, máme to. Zober fľašky pánu Philipsovi. Miss? Nie mister? Prečo miss? Miss Philips. A kde mám ísť von, to čo si... Ja, no, viem. On tuším bude v aute, alebo kde. I don't know. A rýchlo, pome! Tu by mal byť. Čo mu biješ? Čo ho biješ? Čo biješ? Dúfam, že ti to stačilo. Tak. Aha! Však to je žena. To je naša učiteľka výtvarnej výchovy. Preto Miss Philips. Však Philips tak mužské meno. Aha! What? Ona a hobo ako fakt? No to sú divné vzťahy. A máme kameru, takže ideme logovať. Takže čau, sa tu Georgia. Ale ne. To len fotky môžeme robiť. Ale ideme rýchlo, to jak si kopol. Ideme rýchlo sa naučiť nové pohyby. U nášho hoba. Tu máš radio. Brrrak. A vypočuj si nové pesničky, dneska hrajú. Parádne. Presne tak. Aha. Dobre. Hold. Počkaj. Hold. Aha, kopačka, dobre. Počkaj, no. Tak, pekne otočka. Tán máš. Do jablčka. No, všetko, dobre, ďakujem. Neboj sa, nezabudnem na teba a na budúce ideme. Počkaj, my tu máme ďalšie misie. Áno, tieto prep challenge, to sú tuším také... nie som si istý, ale to tuším zanašate noviny alebo také. A nie, to bude dolar. Aha, movie tickets.
No neviem, rozmýšľam, či pôjdeme na ďalšiu misiu. Dneska sme si to... Presne tak, ešte keby si nepovedal to sorry sir, tak normálne sa ja rozbehnem za tebou a... Čo to tu hádžeš? Tam ja spím, nie ja spím tam, ale aj tak. Čo to tu hádžeš? Sa zbláznil? Tam, pláč na zemi. Ale rozmýšľam tak, že tie... mestské misie by sme si dali v ďalšom dieli. Tak sa ideme vyspať. Mni! Pek za vyspinkaj. Ani sa nezakreš. Viete, aká je zima v novembri? On sa nezakre. Dobre. Takže to by asi bolo na dnes všetko. Dúfam, že som spravil dosť. A nebojte, na budúce dáme tie mestské misie. Snáď uvidíme. Takže pokiaľ sa vám tento diel páčil, tak budem rád za každý like a komentár, ktorý ma dosť podporí a poteší. A môžete aj zdieľať, tiež to dosť pomáha. A pokiaľ si tu nový alebo nová, no tak daj odber a prihlás sa k fančom. Na dnes je to do mňa všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Dozvedeli sa, majte, ahoj!